tieto veci, je to spomienka na tých ľudí, ako, ktorí žili s nami, chlastali, aj hudobne žili. Je to skoro 15-18 rokov, či je to Mato, Teror, Šašky, ale veľa ľudí, ktorí zomreli. Preto sme to začali aj my, kapela, ktorá teraz to nerábia, ja povedzme, hrávali vždycky za dára bez honoráru. A je to spomienka na tých ľudí, ktorí by boli u nás teraz a v prvom rade, ktorí by skákali vlastne z pódia. Takže keď kapela začne teraz hrať, tak chcem to vidieť, nie že nám to posluchy odjebete, ale chcem vidieť skákačky a nosenie na rukách ako za starých časov. A tým som chcel povedať, že radi tu privítame aj z východu kapelu Grúte. Skoda, že tu není Bišta, čo ma mrzí veľmi, lebo je to stará páka, tiežké, aj keď mladšia. Ale chcel by som teraz povedať aspoň, nie dá sa mi rozprávať, lebo by lepšie rozprával, alebo neviem kto tu tých ďalší. Ale chcel by som aspoň dať tých 30 sekúnd na minútku ticha pre nich, ak by sa dalo, lebo to spomienka na priateľov. Môže byť teraz? Dobre, skratíme, sme metalisti aj. Oni to vedia, že sú v našich stále srdciach. Či sú dole alebo hore, stále sú tu, tu aj tu. Zabavme sa riadne, hej.